Vynikajúci úspech dosiahlo v závere školského roka družstvo mladých atlétov základnej školy na Školskej. Po tom, čo postupili ako víťazi okresného i krajského kola, si zabezpečili účasť v celoslovenskom finále Medzinárodnej olympiády detí a mládeže Kalogagatia 2008, ktoré sa konalo 24. júna v Trnave. Svoju vysokú výkonnosť dokázali udržať aj v záverečnej disciplíne štafete 4x60 metrov, kde si výkonom 28,81 sekundy zabezpečili celkové víťazstvo v súťaži družstiev pred kolektívom z Bardejova a Malaciek a zisk titulu školský majster Slovenska v atletike pre rok 2008. Víťazné družstvo spolu s predstaviteľmi školy, riaditeľom Romanom Švecom a jeho zástupcom Dušanom Chanečkom prijal 26. júna vo svojom úrade primátor mesta Zdenko Čambal. Vyjadril úprimnú radosť dosiahnutého úspechu, vôbec prvého, ktorý škola v tejto oblasti dosiahla. Tak je to jedinečný úspech, áno. Pokiaľ družstvo zo základnej školy, ktoré zraďovateľom je mesto, áno, získa prvé miesto zo všetkých družstiev základných škôl z celého Slovenska a ešte na takom významnom podujatí, ako je Trnavská Kalogagatia, myslím si, že nie je o čom, aby sme takýchto jedincov úspešných neprijali na pôde mesta a nevzdali im ten hold, že vzorne reprezentovali mesto Holíč a že šírili jeho dobré meno vlastne po celom Slovensku. Je to mimoriadny úspech, ktorý sa doteraz ešte na našej škole nepodaril. A ja už som niečo naznačoval podobného na vyhodnotení športovcov vo februári, keď som niečo naznačoval, že k nejakému prekvapeniu by mohlo prísť. A toto je to slúbené prekvapenie. Vo svojom príhovore primátor poďakoval celému kolektívu a ocenil úsilie i náročnú prípravu každého z nich, ktoré ich aj pod vedením svojich trénerov i podpore školy priviedli až k zisku najcennejších medailí. Tohoto roku boli mimoriadne výkony. Keď sme hodnotili celkovo Kalogagatiu a vystúpenie všetkých účastníkov, tak náročnosť za posledné obdobie nebola tak vysoká ako tento rok. Čiže tento rok veškeré výkony, ktoré tam boli za posledné obdobie ako najväčšie. Na cennom úspechu holických atlétov sa Dušan Chanečka podpísal predovšetkým svojim výberom a dlhodobou a cieľavedomou prípravou chlapcov na súťaž v atletike. Nemalou mierou k zisku najcennejšieho titulu prispel aj Rudolf Roučka. Umožnil žiakom zdokonaľovať sa v rámci pretekov AK Junior Holíč a pomohol aj vlastnými skúsenosťami a radami. Ja som skutečne prekvapen, za celý môj život ešte nedokázali tí decka, a keď som mal majstru republiky v rámci Európy dobrých, ale toto v rámci žiackej kategórie decka, vynikajúci úspech, to musím povedať, ale chcú pochváliť, anebo poďakovať raditeľovi aj zástupcovi, keby týchto nebolo a tá atletika junior Holíč by tu nemohla fungovať pod tou školou, asi by sme to tiež nedokázali. Sú talenty, ktoré máme už teraz, ale boli by sme radi, keby ďalšie talenty sa k nám dostavili. A boli by sme veľmi radi, aby sa objavili, aby sme mohli s nimi pracovať a doviezť ich tam, kde oni budú chcieť potom. K tomuto mimoriadnemu výkonu. Aj k majstrom Slovenska eventuálne, možno aj vyššie. Víťaznému kolektívu poprial primátor veľa športového elánu, sily a ďalších úspechov na ich športovej dráhe. Upomienkové darčeky spolu s gratuláciami si ako výraz vďaky a uznania z jeho rúk prevzali holícky víťazi Kalogagatie 2008 Michal Flups, Peter Baláš, Dominik Pavka, Richard Juriga, Patrik Sloboda, Patrik Noščák, Miroslav Malík, Adam Lukačovič, Dominik Oborný a Ladislav Daniel. Chlapci, srdečne ďakujeme.